Budeme trošku cvičiť reflex, minule ste to už cvičili s basketbalkami, keď si pamätáte tie cvičenia. Takisto máme pripravené aj tenisáky. Trošku pobeháme, dáme si na začiatok našu rozcvičku, niektoré už viete akú. Asi takto sa načrtne plán tréningu a potom už do práce. Pravdu povediac, ani nie tak do práce, ako do nácviku rôznych prvkov pohybovej prípravy, a to všetko hravým spôsobom. Tak vyzerajú prvé krôčky možno budúcich opôr ženského basketbalu v Poprade. Niekedy chodím na zápasy veľkých dievčat. A nejako sa mi to páči. Hrajú, vyhrávajú a všetko. Vždy nevyhrávajú, ale často áno. Sú v extralíge a sú dobré. Aj mnohé z nich začali takto v prípravke a trpezlivo sa prehryzali abecedou basketbalu až k ligovému dresu. Presne to čaká aj tieto dievčatká. Snažíme sa všetko robiť formou hry, aby to deti bavilo. Či už nejaké hry s tenisákmi, alebo tu behajú po rebríkoch, cez všelijaké prekážky. Si dobre zašportujeme. Môžeme aj veľa behať tam. Chcela by som sa naučiť hrať basketbal, aby som mala dobrú kondičku. Deti vlastne teraz sa vyvíjajú, tak teraz potrebujeme naučiť to, aby sa deti dokázali správne hýbať, koordinovať svoje pohyby, vlastne nabrať nejakú dynamiku, akceleráciu a vlastne podobné tieto veci a venujeme sa tomu vlastne pravidelne každý tréning. Deti to evidentne baví. Mali ešte len 3 tréningy a už začína z nich byť kolektív a myslím, že každý, kto tu príde, tak sa bude z toho tešiť. O tom nepochybujeme, len tréner si myslí, že v takom basketbalovom meste, ako je Poprad, by tých detí mohlo byť viac. Radi by sme privítali ďalšie, dnes ich je síce menej, chodí ich 12-13, ale boli by sme radi, keby prišli medzi nás ďalšie dievčatá. Toto je ročník 2002 a mladšie. To už je o niečom inom, presnejšie o niekom inom. Rodičia by mali nie že prinútiť, ale mali by nejako svoje ratolesti viesť už od malého veku k akémukoľvek športu. My robíme v rámci tohto vlastne aj pohybovú prípravu pre mladšie deti, pretože získajú nejaké vlastne základné návyky, či už budú vedené k tomu športu a budú si ho chcieť zahrať aj tak len medzi sebou, ako chodíme aj my, ktorí už nehráme aktívne, ale ideme si ten basket zahrať, lebo nás baví. Získajú pritom veľmi veľa kamarátov. Nie je predsa nikde napísané, že z každej malej slečny vyrastie špičková hráčka, ale láska k športu a pohybu zostáva v srdiečkách obvykle natrvalo. Preto to môže skončiť aj celkom krásne. Verím, že v jeden deň budem v drese žaviek a vyhrám nejaký pohár.